Dobrý deň, v tomto krátkom videu si predstavíme obytné prívesy značky Caravelaar francúzskeho výrobcu, ktorý voči nemeckým výrobcom používa netradičný dizajn, pre tento rok šedé steny. Jeho hlavné výhody sú nižšia hmotnosť. Táto rada Sportline 486, jedná sa o rodinný model s poschodovými postelami. Má celkovú dĺžku 6,75 metra pri pohotovostnej hmotnosti 1150 kg, kde celková hmotnosť môže byť od 1250 do 1500 kg s touto nápravou, ktorá je tu použitá. Vedľajší model Exclusive Line, vyššia rada, má celkovú dĺžku 7,57 metra pri pohotovostnej hmotnosti 1350 kg, kde celková hmotnosť môže byť 1500 až 1900 kg pri tejto istej náprave. Záleží od požiadavek klienta, koľko mu umožňuje jeho ťažné zariadenie ťahať. Výhody značky Caravelaar sú hladké steny s XP s izoláciou, to znamená tvrdený modrý polystyren, nie mäkký. GRP strechy, ktoré sú odolné krúpom. V rade Sportline sa používajú základné okná, ktoré sú tiež izolačné dvojskla, ale samozrejme sú základné. A používa sa aj na Truma S kúrenie, tzv. Kachle, s oddeleným bojlerom, Truma Therme TT2, ktorý je na 5 litrov vody. To je taký štandard u prívesov. V tejto vyššej rade Exclusive Line už vidíte, že máme rámové izolačné okná Dometic, ktoré sa v zime nerosia. Ďalej máme použité Truma kombi kúrenie na plyn 6 kW s integrovaným bojlerom. Pre zákazníkov, ktorí chcú, si môžu priplatiť za možnosť nielen plyn, ale aj plyn plus elektrika. To sú také hlavné rozdiely v luxuse, poslúži jeden aj druhý. Čiže táto rada Sportline je určená pre zákazníkov, začiatočníkov, toto je pre náročnejších klientov. Skrátke si predstavíme príves Exclusive Line, dve panoramatické okná. U nás v požičovni aj na predaj už v základnej cene sa bavíme o prívese, ktorý má predný nosič Enduro Black BC260, zadný nosič na 2 bicykle. Hovoríme o prívese, ktorý má vonkajšiu prípojku na plyn, vonkajšiu prípojku na TV a 12 V 230, vstup do garáže, do prednej garáže pod prednú posteľ. Má široké vstupné dvere s oknom, s roletkou a odpadkovým košom. Samozrejme, že roletka je v štandarde, elektrický schodík, hliníkové aludisky, poloautomatický mover, osvetlenie markízy. Toto sú dvierka pre záchodovú kazetu a toto je na dolievanie vody do záchoda v tomto modeli. Toto je predpríprava na zadný nosič. Na tom vedľajšom prívese už máme zadný nosič Fiama nahodený. Ďalej v štandarde, keďže sa jedná rovnako o model pre rodiny a dokonca s oddelenou sprchou, čo nie je zvykom, tak tu môžeme vidieť, že tu máme garážové dvere pre poschodové postele, ktoré sa dajú takto ľahko využiť. Pekne sa zaistí a môžete prevážať nejaké predmety. Samozrejme s ohľadom na vyváženie prívesu, pretože príves by mal vždycky byť zaťažený aspoň 70 kg na predné ojo kvôli jazdnej stabilite. Tuto máme odpojovač múvra. Keď chcete, aby vám fungoval múver, tak tu sa musí pustiť doňho elektrika. Toto je pripojenie elektriky na 220, to si hneď ukážeme. Vždycky ku prenajmu, ale aj ku kúpe obytného prívesu dostávate dva takéto káble. Takže aby ste sa vedeli pripojiť na 220.
Toto je do karavanu, toto je časť do stĺpa v kempoch a medzi tým ide bubon. Tuto vidíme výfuk kúrenia truma kombi. Tuto máme pripojenie na vonkajšiu sprchu. A toto je otvor na dolievanie vody do nádrže. A tuto v spodnej časti nie je to vidno, ale nie je podstatné. Tu je ešte pripojenie na mestskú prípojku na vodu. To slúži na to, že keď budete v kempe pripojení, môžete sa prepojiť hadicou a bude vám dotekať voda do prívesu. Takže ukážeme si interiér. Do prívesov sa vyzúvame. Hneď pri vstupe pri Exclusive Line máme ovládací panel, kde zapíname čerpadlo na vodu, osvetlenie markízy, podlahové kúrenie, pokiaľ je ním príves vybavený, teplomer, vnútorná vonkajšia teplota, batéria, nádrž na vodu, koľko máme vody, to je dobrá vec. Ďalej tu máme ovládací panel kúrenia truma kombi. Samozrejme, v základnej cene je aj držiak na telku a telka smartka. Každé jedno okno má svoju roletku, zatemnenie sieťku, roletku. Po celom karavane sú lampičky s USBčkami. Vždy z jednej strany je aj USBčko. Tento model má širokú posteľ 1,60 m. Ďalej tu môžeme vidieť samozrejme klasika, sporák, umývadlo, špecialita karaveláru, kompresorové 150 litrové chladničky od Webasta s mrazákom, so šuflíkmi s držiakom na fľaše. Tí, čo sa vyznajú, vedia, že účinnosť takýchto chladničiek je oveľa vyššia. Účkové sedenie. Veľké strešné okno, ktoré je priamo pred nami. Klimatizácia truma, konkrétne v tomto modeli, vo vedľajšom modeli je od Dometiku. Veľké úložné priestory. Skriňa jedna, druhá. Poschodová posteľ, spodná vrchná. A môžeme sa pozrieť na veľkorysú sociálnu časť, umývadlo, záchod a veľký sprchový kút. To nie je zvykom v obytných prívesoch. Ďakujem pekne.